O môj Bože. Toto je... Ňam. Dneska ti poviem jedno tajomstvo. Budem k vám úplne úprimná. Pre mňa najslabšia čokoláda, akú sme kedy vyrobili, je Raffaello čokoláda. Vedela som, že v tej čokoláde proste niečo chýba. Preto som si Raffaello čokošku ako malú nechala úplne nakoniec, aby sa tá receptúra totálne vylepšila. Aby tá čokoláda proste bola taká, že keď si niekto dá Raffaello a papinky čokoládu, tak si povieš, že o môj Bože, to je ešte lepšie ako Raffaello. Toto je naša nová Raffaello čokoška a poďme si ju spolu otvoriť. O môj Bože. Ja sa tak teším. O môj Bože. Čokoláda je úplne plnená. Úplne kokosová. Dokonalá. Proste toto je... Ja to neviem ani opísať, je to fakt, že vynikajúce. Takže ak si chceš užiť exotiku za pár korún, tak klikaj na papinky.sk pre tento kokosový zážitok. A uvidíš, že táto čokoláda bude tvoja favoritka. Ňam.